Čo si blázon? Čo ti jebe? Tu pozri kazetka. Jo, Chabr vypadá jak po operaci, celý den čeká, až vydá tuhle akci. Každý, kdo mě ponižuje, nemá navíc. Víš, že jsem goat, to je jasný, nechci nic, jen projev reality. Jít na fitu jak na mokrý cestě, nepotřebuju další bokal, co jsem dokázal, nedokázal žádný Novák. Já vyhasnu pochodně jak Henry of Skalic, nepočítej mě, já mám navíc. Každý, kdo mě zná, ví, že jsem druhý Markvat von Aulic. Nepotřebuju gang na to, abych zapadl, to ty máš říč. U výkopu já mám zlato na kroku, pokud si myslíš, že si něco víc, tak sundej masku, za svoje bar se já nestydím, já jsem ten, co nedává žádnou šanci. Čo ti jebe, veď to vypadá jak napísané v fixku. Čo si blázon? Veď to som napsal ja. Ja tu mám piči, ja mám cigánsku imunitu, seromales romales imunitas. Hej, zmrdí ma môžu pápať, teraz som dostal taký nápad. Tvoja mamka môže pre mňa šlápať, viem, že by stiel, ale nejde vydelávať. S ľúnym na vrcholu ako tvoja bábka, pre mých zmrdol som ako Allah. Tamto bro, vše na jeden zátah, keď te videla, povedala, že nie. Cesta teplúša ťa asi nemine, keď toto slyší, tak si pravíš, typy, čo to nemôžu napsať ten týpek. Je to tak, som to ja, žiadny ghostwrite. Ty moja postava sár jak offside. Nie som anarchist, nie som zrádca, mal si zmrť zničiť, nie sa k nim pridať. Jebe ma všetky do huby, kokoti. Ty kokot, frajerka si myslí, že keď má 3 chlopky na vagíne, že každý pojebe, ale to vôbec nevadí. Tak to, čo si teraz povedal, je úplná pičovina, ale znie to dobre, jebem na to. Tomu ver, som ti vyjebal rešpekt.